bolo veľa ľudí, tak... No, ale takto nikto nebude, iba my. No, chýbalo. Čo si mi doniesla? Doniesla? Veď si mi sľúbila darček. Aha, no, čo je toto? Wow. Tu som sa dozvedela, že sme moreplavci. Tu mi starka ukázala, kým naozaj sme. Starka, mala si toho malého schmatnúť za ucho a povedať mu. Nehľadám problémy, som len... Jej! Idem s Majanou odpovedať na volanie! Takto. Ty, šikulka, čo vidíš na slnečných hodinách? Je to zábava však?